Vďaka úspešnému projektu bude medzi Komárnom a Komáromom čo nevidieť premávať ekologická autobusová doprava. Súčasťou projektu je aj obnova autobusovej stanice a vzniknú aj tzv. Inteligentné zastávky. Vďaka úspešnému projektu bude medzi dvomi mestami premávať autobus poháňaný elektromotorom a nielen to, bude o mnoho priestrannejší, odvezú s ním svoje bicykle aj cyklisti. Mamičky si budú vedieť naložiť kočíky. Dôležitou súčasťou projektu je, že sa v rámci neho obnovia aj budovy autobusových staníc. Vlani sa uskutočnila izolácia hlavnej budovy autobusovej stanice v Komárne a teraz nasleduje rekonštrukcia interiéru. Pribudne nové osvetlenie, zrenovujú sa sociálne zariadenia a samozrejme nezabudne sa ani na telesne postihnutých. Novú krytinu dostanú aj peróny, inštalujú sa nové lavičky a smetné nádoby. Je dôležité, aby to slúžilo aj pohodliu a tiež spríjemnilo návštevníkom príchod do nášho mesta už aj na pohľad. A Komárno, ak sa skutočne chce stať turistickým centrom, tak práve ten prvý pohľad, aký sa naskytne turistom, je veľmi dôležitý. Nový systém autobusovej dopravy prinesie množstvo noviniek. V tomto novom systéme je už možné prostredníctvom GPS sledovať, kde sa autobusy práve nachádzajú, kedy prídu, a to prostredníctvom tzv. Múdrych panelov, ktoré budú osadené na zastávkach. A aby sme na autobusy prilákali aj mladých, aby si oblúbili hromadnú dopravu, budú vytvorené mobilné aplikácie, ako aj možnosti iných zdrojov informácií. Vidíme, že doprava je na svete čoraz hustejšia, Komárno nevynímajúc, čoraz problematickejšie parkovanie a možnosti s ním spojené, aj preto si myslím, že je dôležité, aby sme hromadnú dopravu dostali do moderného, uspokojivého stavu a popri tom, samozrejme, aby sme čo najviac ľudí posadili do sedadiel bicyklov.